Čaute, takže na tejto fotke si ukážeme, ako retušovať pleť. Rozhodol som sa to robiť, pretože nie každý spolupracuje s dobrou vizažistkou a v podstate retuš pleti vie vizažistka takmer dokonale nahradiť. Keď ju nemáte, tak si nejak musíte pomôcť sami. Každý to vlastne skúša rôznymi spôsobmi na začiatku. Nie všetko je ideálne, nie všetko je pekné, nie všetko je dobré. Postupne sa učíme. Dneska si ukážeme dva také pokročilejšie spôsoby, ktoré ale majú naozaj dobrý výsledok. Takže prvým je frequency separation. Vytvoríme si vlastne dve nové vrstvy. Prvú vypneme. Na tú spodnejšiu dáme filter Gaussian Blur. Percenta nechám na vás, ale ja dávam tak maximálne do 7, ako kedy. Na tú vrchnejšiu vrstvu Apply Image. Aplikujeme ju na tú vrstvu, kde sme dávali Blur, čiže v tomto prípade Background Copy. Substrakt v tomto výbere. Tu nechám väčšinou 2128. OK. Tak, teraz máme takýto šedý, škaredý obraz. Aby sme to zmenili, tak na tú šedú vrstvu aplikujeme Linear Light. Fotka je zase v pohode. Tie dve vrstvy si môžeme spojiť s kratkou CTRL-G do skupiny. Pekne si ju rozklikneme. Môžeme si pomenovať Frequency Separation, v skratke, nech to vieme rozoznať. Tak, a výhoda tohto je v tom, že šedé okienko je vrstva s textúrou, spodné okienko je vrstva s farbou a tieňami. Takže v skratke Shift E si navolíme záplatu a ideme sa najskôr hrať s textúrovou vrstvou a odstraníme najväčšie nedokonalosti pleti. Viete, tie majú vlasy vlastne odstraniť, ktoré zavádzajú, padajú do tváre a podobne, ak ste si to náhodou nevšimli pri fotení. Toto je technika, ktorá sa dá robiť aj s myšou. Netreba na to vyslovene grafický tablet, keďže je to také krúžkovanie tých nedokonalosti, tak to zvládate aj s myšou v pohode. Tak, toto bola vrstva so štruktúrou. A teraz poďme na tú spodnejšiu. A vlastne vidíte, že je to flakaté, čo sa dá pekne odstrániť zase na tejto vrstve. Rôzne farebné flaky. Pekne zneutralizujeme. Treba si len dávať pozor, aby sme vlastne, ukážeme si to niekde na nejakej tmavej časti. No, napríklad túto. Tu máte tmavú čiernu, tu je ešte pleť, keď v okraji sa budete snažiť niečo meniť, tak sa môže stať toto. Keď jemne zasiahnete, ja to preženiem do toho okraju. No, opačne som chcel. Tak vám to vytvorí vlastne takýto čierny tieň, nie je to pekné. Takže dávať pozor v tých okrajoch a radšej končiť tesne pred okrajom kúsok, aby vám to tam nevznikalo, takže určite nezasahovať až do toho úplného kraju, lebo ono si to vlastne takým spôsobom ako keby rozpije tú farbu. Tak, ako môžete vidieť, veľmi rýchlo a jednoducho sme prečistili tú pleť od tých najväčších nedokonalostí
ak sa vám to zdá stále ešte napríklad flakaté alebo podobne, tak na tej spodnejšej vrstve, nikdy nie na tej so štruktúrou, na tej spodnejšej, kde sa hráme s farbou a podobne, budeme pracovať s lasom, čiže zvalíme si laso. Tak to si označíme nejakú časť pleti. A teraz vlastne filter a zase Gaussian blur. Týmto blurom vlastne spravíme to, že ono to síce rozmaže, ale rozmaže to iba tú farebnú vrstu, tým pádom štruktúra zostane zachovaná a len sa nám zjednotia tie drobné farebné nerovnosti na ešte viac jednotné. Ako môžete vidieť, že vytvorí sa vlastne podstatne celistvejšie farebná plocha vlastne také jednotnej farby, nie sú tam také mapy. To už, že ako silný blur zvolíte, tak to nakoniec už je na vás. Je to rôzne, dá sa to prehnať. Vždy je menej viac, tu už som to trošku musel prehnal, aby to bolo vidno, ale dá sa to byť podstatne jemnejšie. Ale výsledok je naozaj pekný, vidíte, že dostali sme tam čistú pleť a štruktúra zostala pri tom zachovaná. Keď sa vám to zdá moc, dá sa to trošku zjemniť. Stále vlastne vidíte štruktúru pleti, ale bez tých škaredých nerovností. Je to naozaj jednoduché, docela rýchle a v podstate celý portrét viete mať rýchle hotový. Takže toto si zmažeme a vytvoríme novú vrstu a teraz si pozrieme, ako sa retušuje pomocou techniky Dodge and Burn. Je to vlastne zosvetľovanie a stmavovanie. Čiže vlastne to, ako si nasvietime modelku, nám vytvorí na tvári drobné tiene, ktoré sa vlastne vytvárajú tým, že tie nerovnosti na pleti vrhnú ten tieň. Respektíve tam môžu byť nejaké iné nedostatky, ktoré majú inú farbu ako zbytok pleťovky. Veľkosť štetca väčšinou volím podľa toho, ako potrebujem, ale pri tých drobných veciach okolo 3 pixelov a silu 10%. A tu už naozaj treba väčšinou grafický tablet, neviem si to moc dobre predstaviť a robiť s myšou. Za prvé to trvá hodne dlho, jeden portrét vie trvať také 3-4 hodiny, len retušovanie pleti. A s myšou by to bolo asi ešte oveľa dlhšie. Takže ináč Dodge and Burn funkciu mať tu na lište. Dodge zosvetľuje, Burn stmavuje. Takto. Vidíte, že to pekne mizne. Vedelo by aj viac, ale nemusíme to zase robiť úplne dokonalo. Iba si ukážeme, ako to proste funguje. Je to technika, ktorá sa používa aj, ktorú používajú retušéri pri retušovaní fotiek do módnych magazínov a podobne. Lebo na rozdiel od Frequency Separation vôbec nemení štruktúru pleti, čo ešte Frequency Separation robí, keďže tam na vrstve so štruktúrou vlastne meníte tú štruktúru pleti v tom danom mieste, lebo ju nahrádzate štruktúru pleti z iného miesta. Tuto len zosvetlíte, stmavíte a tým pádom zjemnite pleť a štruktúry sa vlastne vôbec nedotknete, tá zostáva pôvodná. Sem tam sa zjede trošku väčší. Tieto dve techniky sa dajú kombinovať, keď si chcete prácu uľahčiť a predsa len
nefotíme pre módne magazíny a podobné veci. Takže napríklad takéto veľké nedokonalosti sa dajú odstrániť podstatne rýchlejšie cez frequency separation a potom už len menšie veci tieňovať pomocou Dodge and Burn napríklad. Ja síce už frequency separation používam pomenej, lebo táto technika sa mi zalúbila oveľa viac. Síce je podstatne pracnejšia a časovo náročnejšia, ale ten výsledok ma naozaj oslovil, takže v podstate skoro celú fotku až na malé výnimky retušujem pomocou Dodge and Burn. Tak ešte pár vecí je. Už bude asi stačiť na ukážku. Takže výsledek je zjavný, je to podstatne zjemniť. Vrajím, je to dlhotrvajúce, čiže nebudem to robiť nejak ultra dokonale teraz. Ale ten výsledok sa postupne naozaj dostaví. Ešte ma tak teraz napadlo, popri tom, ako si toto vysvetľujeme, tak si môžeme vysvetliť pár základných klávesových skratiek, ktoré vám určite urýchlia robotu. Takže Ctrl je na vytvorenie novej vrstvy, čiže vrstvu, ktorú máte označenú po stlačení Ctrl vám vytvorí jej kópiu. Ctrl G vám z označených vrstiev spraví skupinu, čo sa tiež hodí, keďže sem tam pracujeme s viacerými vrstvami, ktoré spolu súvisia. Takto si ich vlastne pekne vieme vyselektovať. A potom, čo sa týka zmeny týchto funkcií na kraji, tie sa robia cez Shift a príslušné písmenko. A keď písmenka neviete zatiaľ, keď podržíte, tak sa vám zobrazí, že tu je to napríklad Ječko, Sko, čiže potom už iba Shift S a máte klonovacie razítko, Shift je, máte záplatu a tak ďalej. Shift O je Dodge and Burn. Opätovným stlačením samozrejme prechádzate cez viac funkcií pod daným tlačítkom. Hovorím to preto, že už som sa stretol párkrát s ľuďmi, ktorí robia docela pekné fotky, ale strašne, strašne veľa času zbytočne zabijú vo Photoshope tým, že v kúse myšou idú na layer, new, bla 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 a tak ďalej. Je to strašne pomalé, zdržuje to. Takto si viete podstatne urýchliť svoju prácu a zjednodušiť hlavne. Tak. Robím to dosť narýchlo a dosť nepodrobne, ale tak uvidíme. Na ukážku by to malo stačiť. No, takže vidíte, že odstránili sme tie tmavé veci len s osvetlením. A tak by sa dalo vlastne pokračovať na celú pokožku. To, ako to vlastne vyzerá, si môžeme ukázať. Takže postupne môžeme ísť. Takto vyzerala pôvodná fotka. Takto vyzerá po dokončení z Dodge and Burn. Čelo. Líce. Brada.
potom oči, takisto do Genburn zo osvetlenie, mierne prežiarenie, vyzerá to lepšie, to už ako veľmi to chcete osvetliť na vás, každý má ako chce. Ďalej som pokračoval vlasmi, tie robím klasicky klonovacím razítkom, čiže v podstate spôsobom, že určím si bod niekde blízko vedľa. No teraz už len, opa, pardon. Takto. Vymažem. Pretvorenie, že bod blízko vedľa pri jedno na tom pozadí, lebo predsa len ešte odsvetla je. Pri krajoch tmavšie miestami to ako dopadalo svetlo, takže aby nám nevznikali pásiky od toho, že berem vlastne klonom s tmavšieho miesta na blečie, tým pádom by tu vznikol škaredý pásik, preto radšej čím bližšie miesto k tým vlasom, tam je veľká pravdepodobnosť, že tmavosť bude veľmi podobná toho pozadia. Dobre, takže takto vlasy robím. Potom trošku priteplenie pleťovky. Upravenie, zväčšenie účesu, zmenšenie nosu. Trošku ubratie z kľúčnej kosti. Jemné doostrenie. Bum, logo hotovo. Rozdiel je vlastne vidieť. Veľmi podobný výsledok na pleti by ste vedeli dostať aj z frequency separation, jak už som hovoril. A bežný človek si v podstate rozdiel nevšimne. A trvalo by vám to naozaj len malú časť času z toho, koľko to trvá vlastne cez Dodgen Burn, ale vravím, ako ten rozdiel tam predsa len je a mne sa proste výsledok funkcie, teda techniky Dodgen Burn ľúbi podstatne viac, takže som ochotný obetovať ten čas za to, aby to vyzeralo tak, ako to vyzerá. Ja dúfam, že vám to pomôže, či už si vyberete skúšať Frequency Separation alebo Dodgen Burn. Obidve techniky sú veľmi dobré a určite tie fotky budú vyzerať lepšie ako neretušované. Lebo naozaj pravda, že nie každý a nie pri každom fotení vie zohnať vizážistku. Ja som pri tomto konkrétnom fotení takisto vizážistku nemal a na tej pleti je to naozaj vidno, že proste je tam vidno veľmi veľa nedokonalostí a osobne vravím, dobrá vizážistka je vlastne chodiaci Photoshop a vedela by tú pleť zamejkapovať tak, že sa jej skoro netreba chytať, ale tak keď není, tak naozaj je dobré vedieť ako tú pleť vyčistiť v programe, v postprocese neskôr, keď už sa nedá pred fotením. Tak ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa páčilo, dúfam, že pomôže. V prípade napíšte námety, čo by ste ďalej chceli vedieť, ako robiť. A keď budeme mať čas, tak zase nejaké video môžem zosmoliť. Majte sa pekne. Čaute.